takže dnes to je moja prvá jazda v roku, lebo mal som motorku v servise a teraz som dostal domov. Včera ešte mi prišli, no dneska mi prišli ešte platenie obloženia na brzdy, takže teraz to proste malo by to ísť dobre. Nechcem to tak ešte dneska hrodiť, chcem sa proste zahriať, uviesť sa do sezóny a proste tak, no. Perfektne motorka, fakt ako klobúk dole. A ja budem inak po ceste aj tak trochu kontrolovať zadnú brzdu, lebo som brzdu takého typu ešte v živote nerobil. A nie som si istý, či som tam dal všetky súčiastky, ktoré tam mali byť. Takže sa proste pozriem, že tam niečo nechýba. Ale ide perfektne, fajn ako to. Keď pridám, hneď na zadné. Ešte jedna vec mi na nej chýba. Potrebujem zrobiť olej. Už ho mám doma. Len ho potrebujem vymeniť, takže všetko brzdí zatiaľ. Všetko ide. Krása. Môžeme ísť. Ten zvuk motorky. Teraz nedávno pršalo. Takže na hline bude ideál, ale na tráve sa to trošku šmykne, takže idem to trošku pomalšie. Aj nemám ešte úplne dobrý plášť. Tak teraz hovorím úplne prvýkrát, na nej idem. Jedine čo, tak som to viezol zo servisu a to bolo po asfaltke a bolo to asi kilometr, takže skoro nič neužil, nezistil, ale zistil som jedno. Bola tam taká chyba na karburátore a vlastne ja mám elektrický karburátor a je tam taký v ňom jeden senzor, ktorý robí vlastne to, že sníma nejak to podľa toho, ako dáš plyn. Keď ho dáš postupne, tak ako keby malo dávať menší výkon. Hej, že ono by to malo rozpoznať. Ale a keď dáš proste rýchlo, tak by to malo proste pustiť väčšiu zmes, alebo neviem, a malo by to ísť lepšie. A mne sa zdá, že to fakt funguje, lebo predtým išla jak taká 250, hej, a teraz proste dobre brzdí, no ale teraz ide fakt dobre, ide jak taká 450. Tlmiče po repase. Skontrolované, nastavené ventily. Taká menšia bola porucha s ihlou v karburátore. Takže aj to sa ešte opravovalo.
že motorka je ready. Akurát čo, tak ešte fakt ten olej vymeniť. A malo by všetko super, takže som vyskočil. Pole, to si chcem ísť skúsiť, to sa bude dobre šmykať. To je proste ja tomu neverím. Fakt, ako tie pocity na motorke. Krása! Nedávno sa to žialo, takže mlad silo. Takže to je super a fakt, ako mi sa toto strašne páči. Také pole, sunset a nič viac si netreba. Pekne to brzdí. Nechcem to veľmi hrotiť na tej motorke, lebo ešte stále neviem, čo mám od toho čakať. A dosť mi ide o ten olej, dosť ma to trápi, ale proste už som musel ísť, lebo už asi viac ako pol roka som na tom nesedel. Proste už som to potreboval dostať do tých žil. Ale toto slnko, to nemá proste chybu. No ide. No ty vole. To pačka ma štve, lebo neviem, čo som stratil pružinku, ale to už minulý rok som si mal pomôcť. Ešte sa strašne bojím jazdiť to, že ešte si dáme jedno zohrievacie. Neviem, čo mám od toho všetkého čakať. Strašne som stratil balans na motorke. Nerozumiem jej. Proste ruky ma nepočúvajú. Hlava ma hlavne nepočúva. Rýchly. Toto je taká trať nedávno urobená, nie je tam žiadny tobogán, nič.
A je strašne sucho, takže sa šmíka. Potrebujem, aby tu popršalo, nech sa dá jazdiť. Dám si tu ešte také 2 kola a potom pôjdem ďalej. Ale vôbec sa nedržím momentálne, fakt ako to furt lieta zakruty, neviem prejsť pod plynom, lebo nie je sa o čo oprieť, čiže nie je kolaj, ale je to lepšie ako minulý rok, takže jop. Ok, tak ja sa ešte tu trochu vyblázním a ozvem sa, keď pôjdem ďalej. Ja neviem, kde mám ísť, ale si myslím, že ešte rovno. Aj, bože, s kameňami. Také cesty, lebo to nikdy nevieš, čo tu je. Kde som? Čo by sa, akože, keď tam... to som dobre! Som obišiel cigánov. Jaká paráda. Dobre. Počkaj. To kde sú? Som to ešte nikdy nejazdil. A mal by som ísť po lúke. Ale lúka... This is less, and I think I need to go left. Yeah, buddy. Dobre. Kde sú? OK, viem, kde som. Ale mám pocit, že musím... Hej. Nie, viem, kde som. No, teraz tu
Škoda, že to už nikto není, že som to tu tak zbytočne nechal. Aké krivé pole. Dobre, idem domov, lebo nechcem ísť po tme. Paráda. Nech mi hovorí, inak to chce, čo chce, fakt ako. Ale pozeraj proste. Toto je čo? Dve stromy, tri. Jeden je menší a tam je slnko. Dejčak, to je jaká paráda, hore.